Politický problém je tu aj dnes, práve preto, že tá legislatívna úprava je nejednoznačná, legislatíva má diery. A ja som predsa aj dnes na výbore vyzval pána riaditeľa Národného bezpečnostného úradu, aby s tým spravili poriadok. A ja budem prvý, ktorý sa prihlásim k tomu, ak z legislatívy vypadne paragraf 34 a bude povinnosť vykonať previerku, nech sa páči, poďme všetci, ale to sa týka aj pani prezidentky, pána predsedu parlamentu, premiéra, poslancov, sudcov, ústavných sudcov a tak ďalej a tak ďalej. Poslancov Národnej rady, ako sme hovorili. Poslancov Národnej rady. Takže vy by ste nemali problém ja si dať urobiť previerku. Nie. A prečo si ju neurobíte? No lebo zo zákona ju nepotrebujem. A bol ľahšie by sa vám žilo, keby ste ho ale mali. Ale potom nech si urobia aj všetci ostatní ministri, ľahšie by sa im žilo. Teraz kto z ministrov vie povedať alebo kde v zákone je uvedené 215, že ktorý z ministrov sa bude počas svojho mandátu oboznamovať s skutočnosťou utajovanou v